brutálne rýchlo. Štvrtý prevodový stupeň má zarazený 26 otáčok za minútu do piča. Bojím sa, no čo? A idem už dole. Gorky som nevyniesol, pretože ich nechám Bystrici, lebo ich zabere Jano, Luka. A pustíme si muziku. Same hriešný sen, same hriešný tam. Nie, neverá. Kúrnik šopa, oni tu idú ako ne. O, trojka. Plážnica. Píče. Keď má oné vyjebe, tak aj spolchami. Toto auto to tak bojím, jak... Dvoječka a ideme. Otáček. Ideme na plné gule, toto dá. Nevím, či je vidět na té kamere, že sněží. Ale už sa hýbeme 10, ideme 10. Píšaj, staň. Oporážnej čúfám. Do duše bereš si všetko, verím, že aj ty si sa stali zrsko, mám te pocity, nebe máš tu spokojnú cintorín, lebo máš dlanie, sedíš na posteli, na chôdzu slabý si, nevieš sa posmeliť, vaša je prázdna, za nama nič, mi kúkaš do prázdna, život je skazený, musí mať rodinu, ide tam auto, stojíš na balkone, myslíš na odchod, za lásku smrtne, fakový obchod, kúkaj do zeme, tam není cesta, prestan sa listovať, prestan sa trestať, môj to viem, je to tvoja premiéra, nesmí ťa však komiť skurvená nebera, dýchaj, prosím ťa, dýchaj, staň, ona sa vidie smrti. Dobre, dáme trojku a jedeme. To je jej plán, čaká, čo spravíš, poznám to sám, dýchaj, prosím ťa, dýchaj, staň, som tvoja opora, nosím to sám. Nevím, či je to vidět. 8 otáčok, ideme ani nes, máme 15. Dobre, dáme štvorku a jedeme normálne. Je to síce také, že nedá sa, ale však tých 20 to ujede sa. Rýchlo nejak. 25. A zadný skýrač tam funguje. Fajn, všetko ide. Tam mám auto, je to vidno. Ani ne, odtáto to je vidno. Dobre, prehodíme si skladbu Masový Brazy nie. RSG Ružomberok. Ostrá zákruta, boha, podradili brači. Do trojky. Ďakujem za každú boleť, za všetky boje, za každý oheň, v ktorom som zhorel, za každý posmech, za každý oheň, za každý moment, čo ma dal dole, za všetko zlo, čo na mne míňa, že dostal krídla, keď sa vo výškach, čiže čo nenávidím, ja dvíham za všetko, len za to, že trúfak pomýla. Ďakujem, veľmi si to cením, ľutujem, nemáte čo ste chceli, prosím vás, poďte mi každý verný, ľutujem, tu tebe vyskázať zmiery, taká vám to je všetko rýchlejšie, taká vám, ja držíme pri sebe, ale to šlape, nemáte hranice, konečne vidím, čo mi je závidieť, už chápem, aký ste vzácni, máte zásku na mojom šťastí, ja som váš vírik, do chcem ho nádych, preto sa navzájom nemôžeme zabiť, dokopy stvoríme dokonalú dvojicu, naše plány sa už nemôžu rozvinúť, pomáhame si nepravú prajem nám a úspechov, prešiel som bolesť, prešiel som kraty, aj silné plány,
No a toto prosím pekne je na Slovensku. Bratislava, asi na Slovensku toto je. Takéto. Ešte sme mali vidieť, to bolo hore. Ďakujem, dámy a páni, počni chalani, mám tu čest, poďakovať vám všetkým za rany. Dobre, jedneme pečku a ideme. Piče, 25 smrt v očách do piče. Dobre, podradíme do štvorečky. Zastávka. Pičoviny by robil, ale ne. Výborne toto. Mercedes G-škoní. Otáčky. Toto je rýchlosť do piče. Spotrebu tam ukážem. Spotreba 3,4 a priemerná 11,3, lebo sem išiel do kopca. Tento snehu pojebaný. 150 km dojazd. 27 km ubehnutá vzdálenosť dneska. 14 km za hodinu je priemerná rýchlosť. A hodina 55 už idem. A je minus 1 stupeň. Tento hore to je. Toto. 2,34. To je čas. Ale to je len 8,34. To je letný. A toto dole. To sú kilometre. Máme 5 kg. Taký stády. Bečka. A jedeme Red Bull. Takmer dokonalá zmluva a biznis, zaslepený zrak na rukách puta a ihly. Nie všetko, čo tam priští, je zácným drahokám. Nemaj babky na očiach, daj pozor, kam ťa hajzli na močiach. Pozor na ženy majú radi ťa. A pred nama je kamión. Auto toto je traktor. Bielorus. Nevím, či toto môžem, ale však skúsim. Auto. Do piče im sa ide 4x4. Ja som týto kokotina Škoda fóbia. Fóbiu mám týto no, barák nejaký, zastávka, kód, tabule, ďalší zastávka a jedeme. Pečka zarabená a ideme. Toto dá 600 otáček. Ej, zrýchluje to. Dole kopcem. 700 otáček. A títo oproti oni idú, jak keby nic, pohoda. Dobre, a budem sa musieť naučiť si retaze nasadzovať, lebo to je do piče, to je
a na suchu. Aby som to vedel. Zoom je maximálny. Fotky, party, kde chlapci vybuchujú ako sopky. Milujem tie časy, zažijeme tie časy, zapomíname na ne, až keď budeme starí. Milujem svoje sny, sú široko ďaleko, aj tak na dosah, aj tak raz to dám, áno, nebyť ich. Ľudím životom na stopou, preto non-stop utekám za svojou životnou kariérou. Vonku sa šíri, ľavová psychóza, ľudia sú mimo zmyslov, milujem, keď som mimo vás, keď môžem vypustiť všetky starosti z hlavy a nemusím hľadať do vašich falošných tvári. Je to nádherný pocit, keď vidím detský smiech, ty ho prenesie na mňa a hneď mi zlepší deň. A deň je deň krajší, keď ti príde SMS, že už teraz teší, keď sa znova stretne deň. A celkom pekný pocit, keď sa čas zastaví, už škoda, že len vtedy, keď zažiješ déjà vu. A aj keď si chyby nejde napraviť, tak to k tomu patrí, vlastne mi nič nevadí. Milujem život a všetky jeho možnosti, a keď môže niekoho podporiť, stavím krána na vodníku, kámo, nie je problém, kľudne sa odmyť, zobereme ťa na koncert. Je to trhá mraky A je obloha modrá. Trhám na šťastí, Hudba je doslova poslá. a deň je krásny, príjmaj energiu, príjmaj energiu. A vieme, nebudeme tu večne, preto žijeme na maximum, necháme šťaru tečie. Je to hudba, čo ma postavila na nohy, nechcem jej nič vyčítať, ani na ne zarobiť. Akože mám rád takéto počasí a extrémne podmienky v teréne, keď sa musím spoliehať na svoju vytrvalosť a na svoje skúsenosti a na svoju silu. Lenže toto, ja na to serem. Také tóny, to je akože v takémto počasí, keď sa ani nemôžem hore dostať, mokrý sem len vylezem z auta, tak to naozaj to môžem okašľať. Vysoká hĺbky a zvýšky a nevím jak. Jo a Paťa, pozdravujem ťa. Hlavne pre teba. Možná, že bude aj TDčko napálené. Na východe to je také o ničem, do Košíc vchádzame. Tu sa môžem ubytovúvať, kebyže havarujem, ale nesmím. Dobre, končím, lebo zvoní telefón.